Za posledné 2 roky som sa pomaly dostával do bodu, kedy som sa snažil robiť všetko a hlavne bez chyb. A bohužiaľ to malo aj svoje následky, kvôli ktorým sa môj život rapidne zmenil. Ale vráťme sa viac ako len 2 roky dozadu a začneme túto story presne tam, kde sa začíname prvýkrát formovať, učiť sa a rozmýšľať. A to je presne v detstve. No. Každý nás totiž nejakým spôsobom ovplyvňuje a na tom nie je nič zlé. Avšak po rokoch života pod nejakým určitým systémom sa naše pohľady na svet krásne vyformujú. To, že nás niekto často chváli, môže vyústiť do toho, že sa snažíme dosiahnuť ešte viac. Nikto by predsa nechcel padnúť v očiach druhého a stať sa horším, akým bol doteraz. Nevravím, že toto som bol práve ja, ale vždy som chcel byť dobrý. Vždy som chcel robiť veci precízne a kvalitne. A v mnohých oblastiach som sa stal perfekcionistom. A vysvetlím to na príklade. Idem vytvoriť nový projekt. Dostanem nápad, samozrejme prídu prvé limitujúce presvedčenia, to už je klasika. Avšak aj napriek ich prekonaní sa objaví niečo horšie. Chcem totiž optimalizovať všetko, aby to bolo ideálne na začatie danej akcie. A samozrejme môžeme to nazvať takou podvedomou prokrastináciou. A stavím sa, že 90% ľudí z nás má tento podvedomý problém. A to, že príprava a čakania ten ideálny moment nám zabere viac času ako robenie samotnej akcie. V môjom prípade, ak nie som s niečím spokojný, tak si poviem, že si dám chvíľku pauzu, možno mi počasie napadne niečo lepšie. Avšak z rozmýšľania a nič nerobenia sa len dostávam do nervozity. Často potom nasleduje to, že otvorím YouTube a hľadám, v čom je problém. A opäť odkladám robenie danej aktivity. A to len preto, že som sa neuspokojil s nedokonalosťou. Keby niekto vedel, ako dlho mi trvalo napísať tento skript. A aj keď som prečítal mnoho kníh a vypočul si niekoľko podcastov ohľadom produktivity, žiadna mi tento problém nepomohla vyriešiť. Na problém a následné riešenie som musel prísť aj tak ja sám. Teraz samozrejme nikoho neodrádzam od čítania kníh, avšak nemyslím si, že mať prečítané všetky bestsellery a knihy o osobnostnom rozvoji ti pomôže vyriešiť všetky životné problémy. To bohužiaľ hovorím z osobnej skúsenosti, pretože niekedy som bol zástancom opačného názoru. Samozrejme, všetko, čo som kedy v živote prečítal, mi niečo dalo, avšak aj tak na ten problém musíme prísť my sami. Dajte si hlavne pozor na chybu, ktorej som sa dopustil mnohokrát, a to snažiť sa aplikovať všetky užitočné informácie na 100% bez toho, aby som nejakú vynechal. Myslel som si totiž, že inak to fungovať nebude. Týmto sa pokus o zlepšenie produktivity zmenil na ešte väčší problém, a to odkladanie toho podstatného. Myslím, že na veci sa treba začať pozerať trošku inak. Stanovenie si priorít je alfa omega, vďaka čomu zrazu vieme, na čo sa sústrediť. Nič nie je horšie ako čakať na ten ideálny moment alebo rozpracovať množstvo taskov, ale nedokončiť ani jeden. Ja dúfam, že ťa toto video inšpirovalo pozerať sa na veci trošku inak, s nadhľadom a nebáť sa nebyť perfektný, ale iba výborný.